Chalupárčite, alebo máte nejaký... Chalupárčime, máme chalupu. Ďaleko. Kde máte chalupu? Na Chotári. Mm-hmm. To je smer za Novou Baňou, medzi Novou Baňou a Veľkou Lehotou. Chodíte tam často? Ak áno, čo tam robíte? Ako tam trávite čas? Pestujeme, príroda. Ja musím každý víkend ísť do prírody. Teraz je také obdobie šípky, hríby a tak. Čo tam všetko máte na tej vašej chalupe? Povedzte, je to taká väčšia alebo niečo? Taká menšia, nie veľká. Stačí na prespať. Taká víkendová, jasné. Bývam tu v Žarnovici na bytovky, ale akože taká víkendová tak to, dobrá. To máte taký ten oddych z toho bytu, idete? Áno, áno, ja musím každý víkend. Aj dovolenky tam trávim. Aj tá práca okolo toho vždy je niečo. Hej, jasné, nájde sa vždy po vonku, po záhrade, po dvore a tak. Ale príroda musí byť. Ja by som nemala víkend bez toho. Rozhodne. Máte chalupu, alebo záhradku, alebo miesto, kúti, ktorý radi navštevujete? Máme záhradku a ako vládzeme už veľmi nie, tak nej pestujeme aspoň kvety. Takže chodíte si tam aj odýchnuť? No, určite. Je nejaká väčšia alebo menšia? Je tam taký kútik? Menšie, také kvetinové záhony už len máme. Záhradu nerobíme. Bola, kedy sme... Pestovali aj zemiaky, všetku zeleninu a teraz už len tak. Človek si príde posedieť, pokúchať sa v tej prírode na vzduchu. No, a čo potrebujeme, zo záhrady si kúpime. Chalupárčite, alebo máte chalupu, alebo záhradku? Viete čo, mám záhradku u starkej, ako so starkou mám, a tam viac menej okolo záhradky sa človek robí. Tak tu máte taký oddych tam pri tej robote? Tak relax. A čo také tam robíte? Okopávam, sadíme zemiaky a tak podobne. Je to len záhradka, alebo je tam nejaký taký, že tam si sadnete, prespíte, lahnete? Viac menej okolo kosím a tak, tak práce. A nechalupárčite, nechodíte po chatách? Nie, nechodím vôbec. Je to nič pre vás, také chatovačky? Viac menej som furt v práci, tak sa to ani časovú sa to nedá stíhať. Keby ste mali nejakú chatu, že máte chatu, vlastníte chalupu, aká by mala byť, väčšia, menšia? Ja som skôr mňa s menšou. Niečo na prespatie. Tak, hej, trošku s rodinkou, aby tam človek bol. Chalupárčite? Nie, my už nechalupárčime. My ale... máme život za sebou, už užívame si dôchodok. Ale chalupárčili ste, alebo mali ste nejaké také svoje miestečko, kam ste sa zobrali od bežných povinností, možno nejakú záhradku, alebo niečo také? My viacej využívame teraz v našom veku, takže zúčastňujeme sa mnohých takýchto spoločenských akcií. Ja som teraz dostala napríklad knižnicu obecnú na starost, takže ja nemám čas na chalupárčenie, ale keď sme boli mladí, tak sme veľa chodili turistiku a dajme tomu poznávacie zájazdy a také. To sme veľmi užívali. A keby ste si možno mohli nejakú chalupu vybrať, že by ste mali chalupu, bola by nejaká taká väčšia, alebo len taká na prespatie, taký kútik, kde sa zašijete nejakú záhradôčku? Samozrejme, nie, na záhradku nie, skôr na také opekanie, grilovanie, oddych, relax, to je pre nás. My už máme, ja mám dosť rokov odrobených, takže ja by som to skôr využívala na ten relax, na tú romantiku a tak. Takže žiadne jesenné práce, zodrať sa. Bohužiaľ. Chalupárčite, alebo ste bola kedy v minulosti mali chalupu? My sme mali záhradku na Malangovej, pri starých rodičoch. A tam sme si postavili, teda manžel si postavil chatku. A ráno sme išli, keď bola penzia, v penzii sme išli hore. Do obeda sme boli tam, aj sme robili okolo záhradky. Bolo nám dobre. Ono to bolo asi aj taký relax, že tá práca? Tá penzia bola nádherná. No. Takže typické také práce. Sadenie, upratovanie záhradky. Tak máte pekné spomienky na to. A čo chalupárčenie? Chalupárčite, alebo máte svoj kúsok taký oddychový? Ja mám rodiny, dom, ja chalupárčenie nepotrebujem. Keby ste mali nejakú chalupu, aká by mala byť podľa vás taká dobrá chalupa? Aby bol tam dobrý prístup v prvom rade. A čo tam ešte by bolo? Mala by byť veľká, alebo skôr len taká na prespatie? Nemusela byť taká stredná. A proste peknom prostredí, aby sa to vedela pekne upraviť. A hlavne dobrý sused. Čo sa týka toho vášho domu, tak vy sa možno aj popri tej robote trošku relaxujete. Že? Aké sú také tie jesenné práce, čo teraz sa robia okolo domu? Teraz už je to porobené. Už je všetko na poriadku? Je to porobené.